Ahojte pri ďalšom videu z Povazského Vinovca z videí o jelene Rui. Toto bude vlastne niekoľko častí, takisto ako minulý rok. No a vlastne dnes máme 20. augusta a vlastne táto úvodná časť v podstate bude také zhrnutie, takisto ako som to spravil minulý rok. Minulá Ruja, novinky nejaké terajšie. Takže mám zo pár záberov, ako si jeleni už v podstate vytlkli parožie, už ho majú nachystané. Má už o niekoľko týždňov, myslím si, že tak 2-3. Už pomaličky začne jelenia Ruja. No a môžeme si teraz pozrieť, ako to vyzerá, keď jelen vlastne vytlčie parohy. No a čo z takých noviniek, čo sa podarilo, tak ma prekvapil jeden veľký jeleň, ktorého vlastne asi teraz video pozeráte. No a on v podstate minulý rok už som ho nevidel vôbec, nikde. Rok predtým som ho mal na fotopasci, no a zrazu ten jelen sa objavil. Už v podstate dávno som si myslel, že už tu není, ale nakoniec tu je a dúfam, že sa mi aj na Rui ho podarí natočiť. Čiže dávam si pred Rujou také týždňové voľno, taký relax, aby som vládal, lebo je to dosť náročné, hlavne na tie moje kolená zničené a ja vlastne v podstate musím strašne veľa šlapať s tým statívom ťažkým a foťákom, lebo chcem natáčať videá, nie len fotky. Takže musím sa na to poriadne pripraviť, jak na nejaké majstrovstvá sveta vo fotbale. Asi to tak vyzerá. Ahojte, tak dnes som kúsok od rujoviska, kde som dal vlastne svoju druhú fotopascu na jeleniu ruju. Tiež mám danú povolenku, mám vlastne v podstate na jednu jedinú. No a táto hora alebo kopec, alebo nebudem hovoriť lokalitu samozrejme, tak tuto to celkom pobehuje. No jedna z dôležitých vecí je to, že nedávať fotopascu na rujovisko, lebo to by ste za 2 dní mali plnú kartu alebo vybité baterky, telane by tam behali hore dole, čiže je to lepšie dať tak bližšie. A v podstate, že dúfať za ten mesiac, ktorá tu tá fotopasca bude, nejaký ten hlavný jeleň vyženie toho bočného a príde vám pre tú fotopascu, čo sa samozrejme stať môže, nemusí, alebo sem príde prasa, rozpúšajú alebo niekto ukradne. Každopádne tú fotopascu mám danú. No a môžeme si teraz pozrieť zase nejaké ďalšie videá, aby to bolo trochu zaujímavejšie, nech len stále nerozprávam.
No a teraz by som vlastne pustil videa tohto ročných jeleňov, ktorých možno, že nafotím, natočím. Je to ťažko povedať, že kam pôjdu, ale sú celkom pekní, takže môžeme si pozrieť aj tohto ročných jeleňov. No a zatra idem na úplne iné miesto, takže sem sa asi dostanem tak cez Ruju, keď pôjdem pozrieť tú prvú fotopascu. Tak možno zoberiem ešte jednu, uvidím, jak to bude celé tu. Takže ťažko to je teraz povedať. Tak sa zase vidíme zajtra. Dnes som bol na jednom kalisku, kde vlastne je strašne slabá ruja. Možno, že tu ani žiadna nebude. Minulý rok tu bol 1-2 jeleni a možno 4-5 laní, takže bolo to veľmi slabé, ale zase ten jeden jelen bol veľmi pekný a dajú sa pekné zábery spraviť, ak by teda aj tento rok prišiel. No. Takže dal som sem jednu fotopascu na toto kalisko, našiel som dve, ale jedno bolo také aktívne, dá sa povedať.
Dnes som zase išiel na jedno kalisko, kde som dával fotopascu aj s povolenkou. Tak kalisko vyzeralo super, pretože teraz je obdobie sucha celkom a tie kaliská sú vyschnuté a toto bolo celkom stále ešte plné, čiže keď naprší, tak to bude veľmi dobré kalisko. Sice tam jelenia ruja není, ale tí jeleni budú odbiehať. Si myslím určite, že si sa vymáčajú a tak, no. No a musím takto pobehovať, že jednu fotopascu premiesňovať na druhé miesto a už ich fotopasci mám máličko, skoro už nič. Novú si kúpiť teraz nemôžem, také obdobie bez peňazí, takže vlastne musím chodiť s týmito fotopascami a furt ich premiesňovať. Každopádne ešte jelenia ruja nezačala, tak všetko môže byť inak, takže vlastne po týchto miestach v podstate budem chodiť a po týždni fotopascu zoberiem, premiesním, pôjdem na iné miesto, pozriem ako to tam vyzeralo, fotopascu zoberiem, premiesním, čiže bude to veľa behania, popri tom môžem samozrejme fotiť, natáčať. Takže budem tieto fotopasce premiesňovať počas celého mesiaca, tak v tých 5-6 fotopascí v podstate viem spraviť aj 20 záberov, ak sa teda zver ukáže. No, dobre, takže popri tomto komentári určite nejaké videá púšťam, nech to je také zaujímavšie. No a čo by som ešte k tomuto, čo by som ešte k tejto rekapitulácii povedal, no, tento rok nemám zatiaľ, dá sa povedať, žiadneho obľúbeného jelenia, možno tohto, keďže sa mi ho podarilo natočiť. A každý rok som jedného mal. Minulý rok to bol lopaťák, som mu hovoril. Nepodarilo sa mi ho odfotiť ani natočiť, iba na fotopasci. Rok predtým som mal takého celkom veľkého jelenia, ale bol ešte mladý, dá sa povedať, nepresadil sa moc a nemyslím si, že ešte pobehuje po rujoviskách za chvíľu, takže asi tento rok to bude bez neho. No a môžeme si pozrieť ešte nejaké videá z minulého roku, aby sme sa tak na to viacej tešili, na tú jeleniu, ktorá už v podstate každým týždňom, možno za 2 týždne už tu máme večer, kedy budú jeleni ručať. Takže už aj teraz občas nejaký sa ozve, aj kolega mi hovoril pred 2 dňami, že jedného tak počul zamrmlať, takže pomaličky sa to rozbieha. Ja sa na to celkom teším, musím si dať veľký pozor, lebo v podstate tieto výstupy aj s tým statívom ťažkým foťakom nemôžem každý deň ísť a nemôžem, ja neviem, 10 hodín byť v lese a v podstate, že potom za 4 dní môžem doma ležať s mojimi nohami a čakať, dokiaľ sa mi to dá dokopy. Takže musím si to tak nejako celé naplánovať. Dobre. Tak zatiaľ z dnešného dňa iba toľkoto. Ešte vám sem pustím určite nejaké ďalšie videá, aby sme sa z dnešného dňa teda v podstate nemám čo ďalej moc. Sa tu prechádzam lesom, pozerám si kaliská, ktoré sú vlastne skoro všetky vyschnuté. Ešte bude pršať pred rok, takže to bude všetko v pohode určite. Každý rok sa to nejako nazbiera tá voda. No a to by bolo z dnešného krátkeho vstupu zase všetko. A pustím vám sem ešte nejaké ďalšie videá, nech sa teda ozaj môžeme na tú ruju tešiť. Zatiaľ.